Raguna je na môj štýl veľmi divná. Ja neviem, aké sú tam podmienky, kedy čo tam používať. Mi príde, že hneď skape. Skúsme Knighta. Úplne nerozumiem, prečo vás je vidieť vo Vanishi. Mi príde, že to by nemalo fungovať tak. OK, ako Knight začíname s crossbowou, alebo nie? Mi príde, že to nehrám moc patiently. Asi tú hru treba hrať tak, že všade vyčkávate, čakáte, počúvate. Á, vy máte two-hander. Alebo meč so štítom. Ináč movement speed mi príde úplne rovnaký, jak na Rogune. Zatiaľ first feeling. You can't unequip weapon on your... What? Znamená, že ja si musím prehodiť zbraň, aby som mohol unequip... Alebo vy nemôžete mať akože čo, peste? A to mi zároveň unequipne štít? To je divno urobené. Prvé, netuším ináč, čo mám vôbec za ability. Úplne rovnaký moveset ako za toho Pyromancera, keď sme mali štít a meč. Aj útok, rýchlosť. Viem, či sa oplatí používať tú two-handu viac. What the fuck? Čo ma tu mláti? Okej, dostal som na jeden hit menší damage oproti Rogune, ale vám uberú 25%. A toto bude asi najviac tanky klasa, že? Yes. Skúsili tú handu. O, to máte taký charge doslova. Keď skúsme nejakú abilitu. What the? Oh my god. To je silné. To bol ten Virlin, čo ma dostal, ten je fakt silný. Že vám to unequipuje ten štít je otravné. Vy si ho musíte nasadzovať naspäť.
hej, napríklad pravý klik shift alebo niečo také by bolo super, keby si to instantne vedeli házať do tej česty, nie že to musíte proste manuálne vyťahovať. Dobre, a Ečko je čo? Aha, Ečko je takýto rush? Z nejakého dôvodu mám nagrovanú celú rumku. Režim nič neurobil, to myslel, že ich to pušne. Neviem, či ten spell funguje. Možno to funguje len na hráčov? Alebo to má len... alebo to má len byť akože speed up na chvíľku. Možno to nemá urobiť žiaden damage ani... že by ich to noklo dozadu. Je asi rovnaká. Panda? Banda, že mi príde, že treba, že neviem, či buď stať, lebo občas musím klikať, že 4-5 krát, alebo skúšam aj holdovať, než tu banda až použije. Nejaký duch! Like, what the heck is going on? Ten charge mi príde dosť silný na tom obojručáku. Je to, že vás to tak pučne dopredu. Ale nemu to nedá stagger, čo? Ale automaticky sa to triggeruje, čiže si to správne načasujete, alebo to fuck upnete. Môžete si to holdnúť.
Kde jsme v prdeli? Mělo by to heal. Vidím toho ducha, ale žiadného hráča nevidím. Stává už len 8 portálov. Well, god damn. Nejaká vyššia pravdepodobnosť, že portály sú v strede? Že niekto rozbil celé. Oh, tu je ten big boy. Tunak zabil ten big boy nějakého hráča. Oh fuck. OK bro. Toho máš. Hold on, hold on. I don't know. To? Hrám, či má niečo ešte lepšie. Ohoho. Ideme. Nakoniec som mal len šťastie, že som nikoho nestretol. A chcel som si vyskúšať, aké to bude za variora, no. Merchant. Mysterious statue 750. Toto. Guardian Stone, a stone one used to extract empowered powder for the elixir of protection.
Že to viem akoby zameniť? Až? Necessary ingredients for the elixir of restoration. Hold on, a ten druhý som nedostal. Tak, dostal. Len to chvíľu trvá. Áno, toto ešte predám. Zaujímavé. Čiže vy si musíte zbierať materiály vždy na tie všetky poušny. A zároveň potom ešte extra za to zaplatíte. Keď vypijete, máte by default. Drink to gain 5% damage reduction. Elixir effects expire upon death or using a portal. Čiže to máte doslova v kuse. Drink to restore 6 life every 5 seconds. What? Mi príde silné a to máte celý čas? A? Jenom sa vám to u neho kraftí, potom musíte ešte extra kliknúť, aby ste to acquirli, jasné. Myslím, že či nejíš len na two hand s nejakou crossbow. Že tá two handa je veľmi dobrá. Kto vie, možno v PvP to nebude bohvie čo. Ale je super, že sa začali joinovať hráči. Som sa chvíľu báral, že tá hra bude... Tento, čo tento typek používa. A okolo neho sa točí meč a dáva damage. OK. Tie hitboxy majú ale desivo zle urobené. Niektoré mobky, akože to, že napríklad
On myslím len, že swingujem tesne nad jeho hlavou teraz, mi príde od veci úplne. Hej, ale funguje to, doplňa to HP, jak má. Aj možno na týchto nepoužívať ten charge. Dosť to misuje. Aj keď dole zamierim, ono to má akoby fiknú výšku, kde to placene, ten útok, kde príde. Tam je hráč hore. I see you. Bells fuck low. Ale to bola len mobka? Myslel, že to bol hráč. Holy shit, to je nejaký ferocious. Thank you.
Neviem, prečo to ich to nevie hitnúť. Tých malých. Malé targety. To je také trošku. Don't do it, buddy. Typek nahádzal potions. Ide head. Stanové bič, poď naspäť. Dobre to zahral on. Čo je? Nejaká malá lietajúca knižka. Á, je mŕtvý. Nice. Kámo, aspoň vidíš, aké to bolo za rok, no. Prečo to zastalo mne pri tom variérovi. Pán Vobič. Čo máš u seba dobrého? To isté. To bere 4 polička. Trošku mi to laguje, keď prehazujem ten gear mi príde. Annoying. I čo od neho zoberiem? Kašľam na to, urobím to takto. Sme. O, ja musím ísť za opačnú stranu. Pozorám, hneď tam týpek fajti. No tu dole som videl portál. Neviem, či tu je fall damage v tejto hre. I wish I knew, but I don't. Nechám si ho do zásoby.
Vidím portál. Dlouho trvají ty portály, ale... Dobre, super. Vyšlám, čo všetko predávať, čo si nehávať. Dobre, na Warrior Gear si budu tu budem nehávať. Warriora a Mága možno? Ešte toho Mága by som vyskúšal, prevyšlám. Ešte by sme mohli skúsiť možno toho Sword Dancera s tými dvoma mečmi? Socket plus 1,6 holy damage. Ok, sockety si asi budem odkladať. Berserker Stone. Čiže len tak troch viete mať. Dobrejší nie je protection. Bude lepšie u seba nosiť. Toto. Ranked extra? Nice. A ty mi jsou hodně drahé teda. Plus 38 movement speed. Že aha. Že to mohlo ovlivňovat, protože se mi zdalo, že ta Roguna není o moc rychlejší, že vám keď sa tu rolne asi, že 20 versus 40, môže byť asi aj veľký rozdiel. On pozeral, niektorí ľudia už tu majú šialene vysoký level. By the way, a gear je tu veľmi dôležitý, takže ak nájdete človeka, čo má posledne lepší gear, tak ste nahratí. A doslova gear vám, niektoré veci vám dávajú akože staticky, že plus 4, plus 6 a teda, ale veľa dáva aj hlavne tie zelené neskôr bonusy, že percentuálne. A v tom prípade akoby, že čím máte v podstate väčší level, alebo získavate staty a teda, a máte lepší gear, ešte percentuálne sa vám to násobí krásne, tak potom ste veľmi, veľmi silní. Dobre. O, on už je Anlku, ty dneska aj Death Knight, že? Hm.
Ten má mať nejaké AOEčka tiež. Dosť ľudí náš to hraje. Som sa divil, na začiatku ste videli, že keď sme to skúšali, sme to zapli ten prvý deň, prvé hodiny nikto skoro, a potom totálny nával o 2-3 hodiny, jak ľudia prišli domov z práce. Okej, čo je toto za mesto? O, viem, kde sme. Dobre, počujem, že dole niekto fajtí. O, tento má charge, to som si minulé ani všimol. Vypadá, že by niekto išiel hore. Adam. Wait. Je tu Roguna? Čo vybehli týma? Čo vybehli hore? Bolo divné.
Protože keď máte pripravený fireball, nemôžem otvárať dvere. A, vysklikol som. Bad. Čo sa mi, jak to vždy zoberie oheň z tých faklí? No, počujem v diaľke. Viem, ktorý smer teraz. Niekto tu bol za dverami. Je niekto tu stále? Jo. Čauko. Ne, ne. Mal pripravený tiež potion na hodenie. Ne, ne. Myslím si, že nebude followovať. Nový hráč. Dostal bombu do hlavy.
A! Vínul. A som mrtvý. What? Bol, to on mal neviditeľnosť? To bol ten Dead Knight. The fuck? Co? On bol doslova priehľadný, neviditeľný, jak Roguna, keď má Vanish. Škoda. Nečakal som, že tam príde ešte tretí hráč. Na toho maga, keď sa niekto hentaku vám dostane, tak ste v prdeli. Jediné, čo tam máte, je to odpušnutie, čo som urobil. Ale ten týpek bol hneď na mne zase. Niektoré klasy sa na vás vedia hneď dostať. No, kľudne si daj strength. Budeš to mať nejaký weapon damage. Teraz s tou slabšou stavkou. Si predal shit, nevadí, aj tak to nepoužívam. Ale vtipné, že ten mag je tak paper, že v podstate čokoľvek pomaly two-shotuje. Aj na leveli 9. Dobre, dám ešte asi jednu hru za maga. Môžeme minúť gear, čo na ňo mám. Whatever. $32,000? Oh. Príde, že nakúpať asi tieto random itemy je posledný. Ja som to vôbec nerobil. Ja som kúkal vždy u merchanta a u neho som kupoval. Som si tam kúpil proste za 4000 nejaký meč a potom som si pozrel, wait. Tu je, že si viete unidentified itemy, ale stále vám ukazuje, že či je leather plate a teda kúpiť za pár babiek, hej, že 900, 600. To som vôbec nepoužíval, to bola veľká chyba. Že tu vlastne ide. Je vlastne ako to Dark niečo. Hej, je to ako Dark and Darker a je to v podstate akoby extraction hra na štýl Tarkovu. Tým, že tam máš ten Battle Royale style, že sa ti zmenšuje ten kruh. A vidíš, že je to také, že sa veľmi pomaly pohybuješ, veľmi pomaly používaš zbrane. Ako keby si hral nejaké Chivalry, ale ešte pomalšie, alebo Mordhau. A v podstate je to PvP/PvE, to znamená, že lootuješ a vraždíte sa navzájom a musíte sa odtiaľ dostať. Keď sa odtiaľ dostaneš, všetko čo si polutoval si bereš so sebou, ak umreš, tak všetko čo si mal na sebe si strátil. Hej, to je všetko. Zabudol som zobrať healing, ale whatever. Let's go die! Extract ako funguje? Musíš portály sa začnú spawnovať po určitom čase, keď sa kruh začne zužovať a ty musíš na ňo ako keď otváraš chest, tu ti to pomaličky chargeuje a musíš to načaržovať, aby sa ti otvoril ten portál. A ešte si môžeš zobrať jeden scroll, ktorý ti vlastne umožní, že ťa nebudú vidieť. Lebo keď normálne len začneš klikať, tak ťa uvidia hráči, že klikáš. Čiže musíš si zobrať taký scroll a potom ťa není vidno. Bo ináč keď nájdeš portál, že ideš preč, tak ono ťa bude ukazovať na mape. Že hen tam je nejaký hráč, čo sa snaží niekam ísť.
Ale príde mi, že som si mal len jednu klasu rozohrať, lebo videl som, že veľa ľudí ide, že jednu klasu a majú už na leveli 20 plus 30 a podobne. Potom nemáte šancu voči tomu, keď niečo stretnete. Včera som tak stretol Knighta, to bol hodne vysoký level a mal veľmi dobrý už gear. Dal som mu asi za 400 damage a ani som s ním nepohol, s tým typkom. Aj neviem, čo je za haveť. Akože je to celkom zábavné, ale hlavne ma to bábilo vyskúšať, lebo ja som to Dark and Darker hral len zo pár hodín, keď to releasli. Potom ja som sa k tomu nikdy nedostal. Musel vedieť, či by ma to bavilo naučiť sa to hrať, ale je to také, že keď si to zahrám zo dve hoďky, už sa mi to potom moc nechce hrať. Že asi to úplne nebude pre mňa. Koľko má tá mobka, prosím, pekne HP? Just die, dude. Mám polku... Hej, toto hovorím, že mák má strašne malinké HP. Jedno hitnutie od bežnej mobky a mám polku HP dole. It's so annoying. Holy shit. Do predele, tam je hráč. Až dostal bombu. Je toto normálne? Hitnem ho za 280, 130, 130. Typek nič. Tomu ubral 500 HP. Ej, o tomto hovorím. Toto bol Warrior. Warrior je strašne silný. Pekne si ho hitoval. Ináč to som ani netušil, že on vie perinúť aj ten jeden úder. Koľko má on HP? Záleží, aký je level. Nevypadal, že mal príliš silný gear, ale myslím, že fightery sú teraz aktuálne asi najsilnejšia klasa. Fightery sa vedia k vám dostať tým, že majú charge útok. To znamená, že oni v podstate začnú chargevať klasický útok a tak vás to dashne k nepriateľovi. Potom majú ešte separátne dash. Potom majú v podstate whirlwind. To znamená, že oni keď sa dostanú ku vám, triggernú whirlwind. Ak sa od nich nedostanete, to vás zabije na ranu. To vám dával jak kolotoč damage. Môžem si skúsiť jednu hru za Warriora, čo mám. Ale Warrior má strašne veľa HP. Strašne veľký armor a tak. Myslím, že som mu nehal málo. Aspoň dúfam. Lebo, akože... Mi prišlo, že... už mal byť mŕtvý týpek, ale stále mŕtvý nebol. Možno by som vyhral, keby som nemal polku HP. Edge.